No čaute, toto je cesta do školy. Tak, môžeme začať. Toto je cesta do školy. Unavná. Ale týmto cienkom tam to ešte pokračuje. Tam. No, že vy by ste to slavili, ale to nie. Je to hard. Toto je cesta do školy. No, ako sa máte? Dobre? Na budúce si možno robiť prank. Nebudú možno robiť prank, ale 2 dní nebudem natáčať, lebo idem preč do Brna. Idem do toho Brna na youtubering. A ty, čo nevieš, čo je youtubering, tam je setkanie s youtubermi, čo tam majú ponožky, čo tam súťaže, dostávať podpisy, vyhrávať ceny. Čo vlastne chcete? Tak možno pôjdem na youtubering do Brna, ale neviem. A ak chcete vidieť moje video, tak keď chcete like, stlačte tu. A keď chcete odbier, tak tam, presne, tam. Tak, ak chcete ísť na môj kanál, napíšte si Ferové prvé video. Tak, sme na mojej ulici, prešli sme cez rampy. Viete, naša ulica, proste počujete zvuk hada a je to len cvrčok. No, dajte mi otázky a možno za tie 2 dní vám české otázky nejaké dať.